Maďarsko hneď 15. marca uznali slovenský štát. 16. marca došlo už celkom formálne uznanie slovenského štátu de facto, de jure od vlády Nemeckej ríše. V ten istý deň sa reprezentanti moravských Slovákov obratili telegramom na Hitlera, že aj oni sú Slováci a žiadajú si patriť do slovenského štátu. Hitler však prišiel osobne do Viedne a pozval si tam predsedu slovenskej vlády Tisu, aby podpísal ochrannú zmluvu, ktorou Nemecko zaručuje územnú celistvosť slovenského štátu, ale vyhradzuje si určitý vplyv na jej hospodársku a vojenskú politiku. Keď tam prítomní nemeckí generáli predložili Tisovi vojenskú mapu, na ktorej bola vyznačená ochranná zóna, rezervovaná pre nemeckú armádu, ktorá zaberala všetko územie až po Váh. Tiso sa zarozil, mal odvahu vstať od stola a povedal, že pre neho je to nepriateľné, že to nejako schváliť nemôže. A vstal a žiadal od ordonanca svoj klobúk. Vtedy Hitler tiež rýchle vstal, postúpil k Tisovi, chytil ho za rameno a povedal: toto na mape to boli požiadavky mojich generálov, ale my politici nájdeme vhodné riešenie. Jeden z tých prítomných generálov, ktorého som stretol po vojne, rozprával: takto sa ešte žiaden politik neodvážil hovoriť s Hitlerom. Ja som trpol, že mi rozkáže na mieste odstreliť toho farára. Preto sme všetci žasli nad jeho počínaním. Lebo Hitler povedal Tisovi: zo Slovenska nechcem ani piať zeme. Tam sa musia Slováci uplatňovať a rozvíjať po svojom, národne, kultúrne a hospodársky. Ručím za plnú samostatnosť a garantujem hranice Slovenska. Tiso sa mu poďakoval, ale ešte ho poprosil: dovolíte, aby som si tie vaše vzácne slova presne zaznamenal? A vytiahol z vrecka známy jeho kalendár, čo nosí vždy pri sebe, do ktorého si zapísal Hitlerové slova, ktoré pritom sám opakoval. Keď skončil, Hitler prisvedčil: javol. Až potom si Tiso opäť sadol k stolu a diskutovali o tej zmluve. Podľa niektorých historikov bol to práve ten mužný postoj Tisu, ktorý vzbudil Hitlerovi celkom výnimočnú úctu voči jedinému kňazovi, s ktorým mal dočinenia. Zmluva potom bola definitívne podpísaná v Berlíne 23. marca a bol to práve deň, keď sa maďarské vojska pokúsili preniknúť do slovenského územia na východe. Ale Slováci, hoci ešte nemali organizovanú armádu, ich účinne odrazili. Možno aj to prispelo k tomu, že Hitler prístup, ktorý dal Tisovi, až do leta 1944 podstatne rešpektoval. Takto si Tiso zaistil, že bude môcť za každé okolnosti brániť najdôležitejšie záujmy a práva nového štátu s plným realistickým vedomím,
že protiviť sa veľmoci, pre ktorú sa kolí aj najsilnejšie európske štáty, bolo by nezodpovedným hazardovaním aj s existenciou našho malého národa. Vedel, že v medzinárodných vzťahoch nikto nikomu nikdy nič nedaruje. Preto prijal s ochrannou zmluvou aj záväzok viesť zahraničnú a vojenskú politiku v zrozumení s Nemeckou ríšou. A vyslovil aj súhlas k tomu, aby na celkom úzkom pásme slovenského územia pri západnej hranici, povestná kuchyňa, mohli sa usadiť menšie nemecké posádky. Volalo sa to ochranné pásmo, Schutzzone. Potom sa mohlo začať s konkrétnym budovaním štátu. Ešte možno nikde inde nevznikol nový štát v takom krátkom čase a bez prítomnosti v správe predošlého štátu zapracovaných úradníkov. Na Slovensku celý štátny aparát sa musel tvoriť takmer z ničoho. Našťastie boli tam masy vyštudovaných mladých ľudí, ktorí ostávali roky bez zamestnania, lebo úrady boli takmer výlučne vedené Čechmi. A Slováci, ktorí sa o ne uchádzali, dostávali stereotypnú odpoveď. Vaši žiadosti nelze vyhovieť. Títo mladí nezamestnaní dostali možnosť pracovať, ale až na malé výnimky museli sa sami urputne prepracovať k ovládaniu celkom nových úloh. Väčšinou to boli učitelia. Všetko však postupne prekonávala radosť do slovenskej štátnosti a láska k vlastnému národu, ktorú všetky školy začali vštepovať do mladých duší. Následne sa hlasili stále nové štáty, ktoré uznávali slovenský štát a otvárali s ním riadne diplomatické styky. Medzi prvými to bola Svätá stolica, ktorá už 25. marca uznala slovenský štát. Potom prišlo uznanie od Talianskeho kráľovstva, Estónska, Švajčiarska a postupne ďalších vyše 30 štátov. Vtedy na celom svete bolo 52 štátov. Všetky vtedajšie veľmoci s jedinou výnimkou Spojených štátov amerických uznávali Slovenskú republiku. Aj Židia mali spočiatku úplnú slobodu. Ešte v auguste 1939 na 21. sionistickom kongrese v Ženeve sa mohli zúčastniť ich 6 slovenskí reprezentanti. Keď Hitler 1. septembra vojensky prepadol Poľsko, Tiso odsúhlasil, aby sa vojenské jednotky zúčastnili na tomto začiatku Európskej vojny, ale sa mali obmedziť iba na obsadenie slovenského územia, ktoré nám urvali Poliaci. Keď Hitler po obsadení Poľska ponúkal Tisovi zarovnať hranicu celých severných Tatier pre Slovensko, Tiso to odmietol s tým, že to územie nikdy nepatrilo Slovensku a jeho obyvatelia sú Poliaci. V júli 1939 Snem schválil ústavu Slovenskej republiky. Bolo teda nutné v jej zmysle ustanoviť všetky vysoké štátne funkcie počnúť prezidentom republiky. Pri
pripravovalo sa to pokojne a dôsledne až do októbra. Vtedy všeobecnej mienke na Slovensku zodpovedali iba dvaja kandidáti na hodnosť hlavy štátu. Boli to Baťko Škultety a Jozef Tiso. Obidvaja mali v celom národe takú úctu a dôveru, že nikto nepochyboval o ich osobných kvalitách na takýto úrad. Baťko Škultety však v tom roku doplňoval svoj 86. rok života. Takže poslanci Slovenského snemu nemali veľký výber a 26. októbra jednohlasne zvolili za prvého prezidenta Slovenskej republiky doktora Jozefa Tisu. Hneď po voľbe odviezli na koči s bielými koňmi do paláca, ktorý aj teraz sídlom hlavy štátu, aby zaujal svojho úradu. Baťko Škultety bol medzi prvými, ktorí Tisovi prejavili svoju radosť a najlepšie žičenia. Voľbu privítala drvivá väčšina národa. Jozefa Tisu to bolo najvyššie vyznamenanie, ale z politického hľadiska bolo nezrejme, že nebude to mať ľahké na tomto mieste. Ako predseda Linkovej strany aj on dobre vedel, že vo vedení strany sú aj predstavitelia radikálneho smeru, ktorí obdivovali Hitlera a jeho národný socializmus. Títo boli prví, ktorí v nedávnej kríze kontaktovali nemecké vládne kruhy a efektívne prispeli k záchrane Slovenska pred jeho rozdelením medzi pažravých susedov. Potom dokázali z toho vytlkať politický kapitál a nanúcovať vo vedení strany aj vo vláde svoje náhľady. Kým bol Tiso predsedom vlády, mal možnosť a moc krotiť takéto tendencie a mal vždy posledné slovo. A treba konštatovať, že za ten prvý pol rok Tisovej vlády Slovenská republika dostala skutočne národný a kresťanský charakter. Všetko školstvo sa dostalo do rúk slovenských učiteľov a učiteľiek, ktorí v septembri 1939, teda o pol roku od vyhlásenia nového štátu, dostali od ministerstva na všetky školy nové slovenské dejiny od profesora Františka Hrušovského. A tak mohli hneď začať národnou výchovou našej mládeže, čo súčasná naša republika ani po 20 rokoch jestvovania žiaľ nerealizovala. Zorganizovala sa štátna správa, vytvorila sa diplomatická služba vo všetkých štátoch, ktoré uznali Slovenskú republiku, založila sa slovenská armáda so silou 150 000 mužov. A vtedy Slovákov boli necelé 3 milióny. Dneska nás je 5,5 milióna a máme armádu, ktorá aj s úradníkmi počíta menej ako 20 000 mužov. Predstaviteľ radikálneho nacionalizmu Tuka a Mach zrejme nesúhlasili s takýmto vývojom štátu a cez nemeckých agentov sa obracali na Berlín o pomoc pri zavedení slovenského národného socializmu podľa vzoru Nemecka.
Po jednom roku dosiahli, že 28. júla 1940 sa Hitler pozval do Salzburgu prezidenta Tiso a prinútil ho prepustiť z vlády ministra vnútra a zahraničných vecí Turčanského a zveriť ministerstvo vnútra Aleksandrovi Máchovi a ministerstvo zahraničných vecí Vojtechovi Tukovi. To bol taký zásah do vnútorných vecí Slovenska, že prezident Tiso sa rozhodol podať demisiu a utiahnuť sa na svoju faru v Bánovciach. No všetci zodpovední činitelia ho to odhovárali, lebo každému bolo jasné, že práve keď značnú časť štátnej moci dosiahli radikáli, Tiso bol jedinou osobnosťou, ktorá by mohla ich vplyv účinne mierniť. Slovensko podľa ústavy nebolo prezidentskou republikou a hlavná výkonná moc patrila vláde, ktorej predseda